práve Lučanskému a Mičietovi sa podarilo zachrániť istého kľúčového svedka, ktorý sa rozhodol ísť do programu na ochranu svedkov a svedčiť a usvedčovať Mikuláša Černáka. Lučanský s Mičietom ho vytiahli z hotela Magnolia v Piešťanoch na poslednú chvíľu, keď už ho tam držali ochrankári od Manafova. Stáli s jednou malou, myslím, Feliciou a dvomi pištolami voči samopalom ruských zločincov, ktorí za nimi behali s bavorakmi a podarilo sa im ujsť a zachrániť toho svedka. To je kariéra, ktorá sa na Slovensku len tak neobjavuje bežne a práve zúročená pozíciou policajného prezidenta. Podľa mňa tento človek bol na tej pozícii zaslúžene a ja si myslím, že mal tam zostať ešte dlhší čas, aby celý policajný zbor ucítil, že to je ten typ, ktorý sa nám oplatí sledovať kariérne, hodnostne, osobnostne, odborne.